mamky, keď sa vrátila po mentolke. Lenže na druhý deň musela odísť koza zase do práce. Prísne deťom vravela. Buďte dobré, žiadne bitky, žiadne škriepky. Na zápalky nesiahajte, dvere neotvárajte. Vlk zle spieva, ale zuby má dobré. Keby ste otvorili, bolo by s vami zle. Oni totiž nemali kľúčik, iba ten háčik. A čo keď zaklope? Spýtal sa prvé kozliatko. Počkáte, kým sa vám ja neozvem. A ako sa ozveš? Pýtalo sa druhé kozliatko. Ozvem sa tak, že vám